Hudba z nebies. Na 7. narodeniny dostala Martuška od rodičov krásnu píšťalku vyrezanú z olivového dreva. Rýchlo sa naučila, ako položiť pršteky na dierky, aby píšťalka zahrala vždy iný tón. Poznala ich už všetky. Jedného rána jej ocko ukázal, ako treba jednotlivé tóny pospájať tak, aby vznikla melódia, čo lahodí uchu. Ocko hral tak krásne. Aj Martuška by tak chcela vedieť hrať, a to hneď teraz. Zaraz sa pustila do cvičenia. Do, la, mi, fa, sol, la, si. Nie, ocko to hral inak. Do, la, mi, fa, la. Nie, ani takto to nehral. Do, re, mi. Ach, ja sa toho hádam nikdy nenaučím. Martuška cvičila ďalej, no pršteky ju prestali poslúchať a vždy zakryli tú nesprávnu dierku. Veľmi ju to roznevalo. Od zlosti odhodila píšťalku do kríkov a vrátila sa domov. Ocko sa snažil dcéru utešiť. Nesmuť, že sa ti hneď nedarí. Virtuózom sa nikto nenarodil. Každý z nás robil chyby, keď sa učil hrať. Jeden falošný tón ti predsa nemôže vziať radosť z hry. Ockové rozumné slova však vleteli Martuške jedným uchom dnu a druhým zápätí vyleteli von. Malá hudobníčka chcela každý tón zahrať bez jedinej chybičky, a to hneď. Na Martuškinej tvári sa usalášil hnev a nie odtiaľ zmiznúť. Ešte aj v postielke zatínalo sklamané dievčatko peske. V noci celú rodinku vyhnala z postielok ľubozvučná melódia prichádzajúca zvonka. Martuška, jej rodičia aj mladšia sestra vyšli pred dom, aby lepšie počuli tú prenádhernú spleť tónov. Anjeli na nebi spievali na slávu pre narodenému spasiteľovi. Martuška ešte nikdy nepočula niečo také nádherné. Zrazu sa chcela smiať, spievať, tancovať a hrať na píšťalke. S ockom prehľadali krovie a keď odhodenú píšťalku našli, vyštverali sa na betlehemský kopec. Nad krajinou sa ešte stále vznášali tóny anielského spevu. Ocko fúkol do svojej pastierskej píšťaly a pripojil sa k nebeskej symfónii. Martuška anielsku pieseň nepoznala, snažila sa preto zahrať rovnaké tóny, ako vylúdil jej ocko. Keď tu sa z Martuškinej píšťalky ozval falošný tón, na tom však ten večer vôbec nezáležalo. V tú magickú noc Martuškine tóny plné radosti zaleteli až do ušie Ježiška v jasličkách.